Už zajtra sa začínajú zimné olympijské hry v čínskom Pekingu. Veľká vec. Organizátori vyzvali účastníkov, aby sa zdržali politických prejavov proti čínskym zákonom a nariadeniam. Inak im hrozí zrušenie akreditácie a deportácia dokonca. Režim nezabudol ani na svojich občanov a vyzval ich, aby v prípade dopravnej nehody nepomáhali účastníkom hier. Dôvodom je obava zo šírenia koronavírusu. Teraz ten príkaz. Držte sa prosím čo najďalej od incidentu a vyhnite sa kontaktu s vozom a osobami v ňom. Vyhlásil zástupca dopravného úradu. A toto podpisujem, hoci nie som čínsky úrad. V 2004 sme boli v Číne a išli sme po čínskej diaľnici. Diaľnica ako naša. Odstavný pruh, najpomalší, rýchlejší, najrýchlejší. Takto je to u nás. A u nich sú všetky pruhy rovnocenné. Odstavné. Môžeš predbiehať k ktoromkoľvek pruhu a najčastejšie vyhľadávajú odstavný pruh na predbiehanie. My tomu hovoríme predbiehanie na čínsky spôsob a išli sme tak asi 3 čtvrte hodiny po tej diaľnici a mali sme samozrejme nehodu. A zostali sme v tom mikrobuse a v diaľke bolo vidno nejaké čínske dediny. Do 10 minút okolo nášho autobusu sa zhromaždilo možno 200 Číňanov v bielých košeliach. Nielenže pribehli, ale stihli sa aj prezliesť, alebo však vzácna príležitosť. A nalepili sa na ten autobus, tak ako pozerali na nás, lebo pre nich sme my, Európania, tzv. Dlhé nosy. Olga a Eňa, máte apartné nosíky, ale v Číne by ste boli aj vy dlhé nosy. A odtedy viem, ako sa cítia rybičky v akváriu. Jednoducho, všade, kde bol troška voľný priezor, tak bol jeden Číňan, ktorý... Počúvajte, ale vy ste si... Ja som si to... Aj vy ste si to museli predstaviť, nie? Mne to tak hneď prišlo, nie? Že dopravná nehoda, teda, hej, počas olympijských hier, teraz niekto leží pri avte a teraz ide ten Číňan a veľmi slušne ho pozdraví toho na tej zemi a povie: dobrý deň, prepáčte, vy ste účastník olympijských hier? A on taký polomrtvý, ja som z americkej delegácie. On povie: tak prepáčte, nič, akože, ako, nič, majte sa pekne, skoré uzdravenie a odíde, nie? Však to je niečo strašné, keď si to len predstavíš. To je normálne taká až patá fyzická situácia, ale sú také, netreba chodiť do Číny aj u nás. Išla som do nákupného centra, do predajne s elektronikou, stál v odberách mladý muž s tým, čo im ukazujeme na mobile, to, že sme očkovaní. A sa tak na mňa pozrela a povedal: dobrý deň, pani, idete nakupovať, ste očkovaná. A mne, neviem prečo, som hneď neukázala mu teda toto, ten mobil, ale som povedala: a vy? A on sa tak na mňa pozrel a povedal: ja nie, ale ja nejdem nakupovať. To je...